Adam a stratené peniaze. Adam bol 10-ročný chlapec, ktorý veľmi túžil po nových kolieskových korčuliach. Videl starších chlapcov na ihrisku, ako sa na nich preháňajú a predstavil si, aké by to bolo úžasné. Jedného dňa sa odvážil spýtať rodičov: Mami, oci, môžem dostať kolieskové korčule? Otec sa usmial: To nie je lacná vec, Adam. Ak ich naozaj chceš, môžeš si našetriť aspoň polovicu a my ti pomôžeme s druhou polovicou. Adam sa zamyslel: A čo keby som si peniaze zarobil? Mama prikývla: To je dobrý nápad. Môžeš pomáhať doma a možno aj susedom. Ak si odložíš vreckové a pridáš peniaze, ktoré si zarobíš, určite si ich čoskoro kúpiš. Adam sa rozhodol, že to skúsi. Od toho dňa si Adam začal každý cent odkladať do malej plechovej pokladničky. Pomáhal mame s upratovaním, umýval riad a dokonca raz cez víkend pomohol otcovi umyť auto. Za každú pomoc dostával malé vreckové. Čoskoro si všimol, že stará pani Marta z vedľajšieho domu má problém s venčením svojho psíka Maxa. Bol to malý, ale živý jazvečík, ktorý miloval prechádzky, no pani Marta už nemala dosť síl, aby s ním chodila každý deň. Pani Marta, môžem vám pomôcť s venčením Maxa? Spýtal sa jedného dňa Adam. Pani Marta sa potešila. To by bolo úžasné, Adam. Ak to budeš robiť každý deň, môžem ti dávať rovné na zmrzlinu. Alebo na tie tvoje korčule. Adam nadšene prikývol. Každý deň po škole venčil Maxa a popritom si predstavoval, aké to bude, keď si konečne kúpi vysnívané korčule. Po 2 mesiacoch mal Adam takmer dosť peňazí. Už mu chýbalo len pár eur a mohol si kúpiť korčule. Jedného dňa dostal od pani Marty poslednú výplatu za venčenie Maxa. Starostlivo si peniaze uložil do malej obálky, ktorú si dal do vrecka. Po ceste domov si však nevšimol, že mu vrecko zostalo pootvorené. Keď dorazil domov a stiahol po obálku, jeho tvár zbledla. Nebola tam. Nie, šepkal si a začal prehľadávať všetky vrecká. Nič. S búšiacim srdcom sa vybral späť po tej istej ceste, ktorou prišiel. Hľadal v tráve, pri chodníku, dokonca sa opýtal niekoľkých ľudí, či nevideli malú obálku s peniazmi. Nie, nič sme nevideli, povedala susedka Katka. Adam sa cítil bezmocne. Tak veľmi sa snažil a teraz bolo všetko preč. Keď prišiel domov, so slzami v očiach to povedal mame. Mami, stratil som svoje peniaze. Celé 2 mesiace šetrenia sú preč. Mama ho pohľadila po pleci. To ma mrzí, Adam, ale možno ich ešte niekto nájde a vráti ti ich. Poďme sa ešte raz spýtať ľudí v okolí. Adam spolu s mamou prehľadali celú trasu ešte raz a oslovili ďalších susedov. Väčšina z nich len smutne pokrútila hlavou. Keď sa už takmer vzdali, pristúpil k ním starší pán Novák, ktorý býval na konci ulice. Mal v ruke obálku. Hľadáš toto, Adam? Spýtal sa s úsmevom. Adam na ňo vyvalil oči. Áno, to je moja obálka. Pán Novák mu ju podal. Našiel som ju na chodníku pred mojím domom. Vedel som, že niekomu musí chýbať, tak som mu zatiaľ podržal. Adamovi sa uľavilo. Ďakujem vám. Na tieto peniaze som dlho šetril. Som vám strašne vďačný. Pán Novák sa usmiel. Vieš, Adam, poctivosť je dôležitá. Keby som si peniaze nechal, mohol by som si za ne niečo kúpiť, ale necítil by som sa dobre. Správna vec je vrátiť to, čo patrí inému. Adam prikývol. Keď vyrastiem, chcem byť tiež taký poctivý. Keď sa vrátil domov, mama mu povedala. Dnes si sa naučil dôležitú lekciu, Adam. Peniaze si musíš dobre strážiť, ale tiež si videl, že na svete sú aj dobrí a čestní ľudia. Adam sa od toho dňa vždy lepšie staral o svoje veci. A po pár dňoch si konečne mohol kúpiť svoje vysnívané kolieskové korčule. Keď si ich prvýkrát obul a preháňal sa po chodníku, cítil sa nielen šťastný, ale aj hrdý, nielen na to, že si na ne zarobil,
ale aj na to, že sa naučil niečo dôležité o živote. A čo vy? Predstavte si, že nájdete na zemi obálku s peniazmi. Nikto sa nepozerá. Čo by ste urobili?